Takže čus bustu, bustu a dneska vás zdraví Kikišák pri pokračovaní na hru Fazbear Simulator. Ja už som to trochu hral teraz. Sice to nehrám od začiatku, ale vrhneme sa do hry. Takže lebo som mal plnú kartu, takže chápete. Takže aby som to nedržiaval, ideme hrať najprv za Foxyho. Foxy nám už vyčnieva. A teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a teraz. A dali sme to ako veľkí páni. Dobre, ideme za Čiku. To určite dáme, lebo keď som to... No. Uvidíte sami. Tu je Bunny, tu je Čika, tu je Freddy. My sme za Čiku, Bunny sa Portou. Tu je on, tu som ja. Tu idem ja. Pridlížim sa k Majkovi. Mike sa pozrie, aká som krásna, lebo teraz hráme za Čiku. Budeme hrať